Krásny večer vám prajem všetkým. Ahojte. Čau Maťka, pozdravujem vás všetkých. Ahojte. Ahojte, pekný večer vám prajem všetkým. Vítajte. Dávno sme sa nevideli. Chvíľočku počkáme, nech sa nám poprihlasujú ľudia a pomaličky začneme. Pozdravujem všetkých, ahojte, krásny večer. Ahoj Henrietka, krásny večer vám všetkým. Vítajte všetci. Dneska nás čaká veľmi zvláštna téma, ako si pritiahnuť zázraky. A dneska to bude pre mňa veľmi ťažká téma. Myslím ťažká si osobne a rozmýšľal som nad tým, že či dneska vôbec večer spravím túto liveku, pretože môjmu psíkovi diagnostikovali dneska veľký nádor na slezine. A predtým, než som stlačil to tlačidlo, tak mi volalo Cino, že Smajlo zomrel. Presne včas, ako som mal spustiť túto liveku. Ale proste chcem ju dnes dať. Chcem ju napriek tomu dnes dať, lebo je to veľmi dôležitá téma. Chcem túto tému dať dneska práve preto, lebo ten Smajlo bol naozaj obrovský zázrak v mojom živote. A celú túto liveku chcem vlastne venovať jemu. Chvíľku mi len dajte, prosím vás, a v momente, ako som zapol tú liveku, tak mi volal tatino, že zomrel, takže veľmi si prajem, aby táto liveka bola venovaná jemu, lebo Smajlo bol jeden z mojich najväčších zázrakov v mojom živote.
Prežil som s ním asi najkrajšie chvíle v živote. Stál pri mne vždy, v každý jeden moment. Stál pri mne, keď mi diagnostikovali korona pred 14, skoro 15 rokmi. Stál pri mne vtedy, keď som išiel na operáciu. A to bol pre mňa zázrak. Priatelia, túto liveku teda chcem venovať Smajlíkovi. Chcem túto liveku venovať jeho krásnej duši. A chcem túto liveku venovať tomu, že pre mňa to bol viac než pes, pre mňa to bol viac než človek, pre mňa to bola nádherná duša, ktorá bude tu celý čas dneska so mnou. Pokiaľ sa vám budem tu otvárať a odozdávať to, ako si priťahnuť do svojho života zázraky a ako ich naozaj mať na tej dennodennej báze. Čo vlastne zázrak je? Zázrak je niečo, čo sa pospájalo do určitých udalostí, ktoré sa prejavili vo vašom živote a ste ich neočakávali. Zázrak je niečo, čo k nám prichádza presne v ten moment, keď to nečakáme. Zázrak je nádherná energia, ktorá nás prevádza každým dňom a buď ho vidíme, alebo ho nevidíme. Zázrak je niečo, čo nepochádza z našej hlavy. Zázrak je niečo, čo pochádza z našej duše a prejaví sa v našej fyzickej realite. Zázrak je niečo, čo k nám prichádza v moment, kedy sa naša duša prepojí s hmotou a v tej hmote sa prejaví tá najkrajšia vec, ktorá sa nám môže stať. Zázrak je niečo, čo nie je len pre určitých vyvolených ľudí. Zázrak je niečo, čo sa môže diať každému jednému človeku. Každému jednému z vás, ktorí ste tu dneska na tejto liveke, aj každému, kto tu dneska nie je. Ako som povedal, že ten zázrak z našej mysle, z našej hlavy nikdy nevzíde, tak je to obrovský fakt, pretože zázrak nejde možné vymyslieť. Zázrak je niečo, čo vníma náš mozog prvýkrát a povie si, wow, čo sa to deje, wow, aké je toto nádherné. Zázrak je niečo, čo nám otvára srdce a rozvibrováva naše srdce do takej formy, ako sme to predtým nikdy nezažili. Chcem, aby ste si všetci uvedomili jednu dôležitú vec, že tie zázraky sú tu pre nás, v každodennom živote. Sú pre nás nachystané na každom rohu, v každom kúte, v každom našom kroku. Chcem, aby ste si uvedomili, že ten život sa deje pre vás a nie proti vám. A takisto sa presne dejú aj tie zázraky. Buď sa pre vás dejú, alebo sa vám nedejú. Toto je prvý základný dôležitý bod uvedomiť si naozaj, že ten život sa deje pre nás a nedieje sa proti nám.
Život sa každú jednu sekundu deje pre nás. To je tá voľba toho, že či sa stávame tým tvorcom toho nášho života, alebo sa stávame tou obeťou toho nášho života. Je to o tom, kde presmerujeme tú pozornosť. Je to o tom, nakoľko veríme intuícii. Je to o tom, koľko si nechávame vstupovať náš mozog, naše myšlienky do procesov, ktoré sa nám v živote dejú. Čo vlastne ten zázrak je? Zázrak je intuitívny vhľad. Zázrak je niečo, čo vy vnútri v sebe cítite na úrovni srdca, niečo, čo rozvibruje úroveň vášho srdca a privedie nás a privedie vás na určité miesto, kde sa môže udiať niečo, čo by ste tam pravdepodobne nečakali. Môj život keď sa pozriem spätne na takú tú najvedomejšiu časť môjho života, na tú dospelosť, tak môj život sa každý deň točí okolo zázrakov. Každý jeden deň. Prečo je to tak možné? Prečo je možné, že si niekto povie, že wow, Michal, tebe sa dejú zázraky a mne sa nedejú? Ten prvotný dôvod, prečo sa mne dejú v živote zázraky, je ten, že som sa rozhodol, že ich chcem vidieť. Rozhodol som sa a navibroval som svoju úroveň svojho fyzického tela, duše aj mysle na jednu úroveň, v rámci ktorej môžem vidieť tie zázraky. Koľký z vás, v kľude mi napíšte do komentára dole iba, že ja zažil v živote nejaký zázrak, že si povedal, že wow, čo sa to stalo? Wow, toto by som nebol čakala alebo nebola čakala, že sa niečo takéto môže udiať v mojom živote a napriek tomu sa to stalo. Napíšte dole do komentára iba komentár, že ja, aby som vedel, koľkým z vás sa na tejto liveke udiali v živote zázraky. Super, Ľubka píše, Ľudská píše, Katka píše. Úžasné. Teším sa. To znamená, že keď vieme, že sa z nejakého dôvodu v našom živote stal už niekedy zázrak, tak tým pádom náš mozog má vzruch, že niečo také možné je. Je možné vo svojom živote zažiť zázrak. A teraz otázkou zostáva že prečo tých zázrakov má niekto menej a niekto tých zázrakov má fakt veľmi veľa. V čom je zásadný rozdiel? Ten zásadný rozdiel je v tej smerovaní tej pozornosti, v tom rozhodnutí, v tej energii toho, kedy ja sa vedome rozhodujem, že ideme príjmať zázraky do svojho života. Ja som tá vedomá bytosť, som tá vedomá myseľ, som to vedomie, ktoré je prepojené so všetkým okolo, ktoré sa rozhodlo, že je ochotné prijať do svojho energetického pola zázrak. Toto je najpodstatnejšia vec, priatelia, ktorú chcem naozaj, aby ste si uvedomili. Že či sa vám dejú zázraky, alebo sa vám zázraky nedejú, je zásadný rozdiel v tom, či ste sa rozhodli tie zázraky do svojho života príjmať a tým pádom sa ocitnete v tvorivej rovine svojho vlastného života, kedy tie zázraky sa reálne môžu diať. Pretože keď vidíte to, že určite každý z vás pozná nejakého človeka, ktorý povie, že môj celý život je na hovno, mne sa dejú len zlé veci a nemá pocit, že by sa udial v jeho živote vôbec aký len drobnulý linky zázrak, tak vlastne celá jeho pozornosť smeruje k tomu, že vlastne celý ten jeho život je zlý. To znamená, že moje energetické pole vysiela úplne inú energiu, od ktorej vlastne ten zázrak sa iba odráža, nemôže preniknúť smerom k nám. To znamená, ešte raz to zopakujem, to, či sa mi deje alebo nedieje zázrak, je to, či som sa otvoril príjmaniu takého typu energie do svojho života. To je presne to isté, ako som aj v minulých livekách rozprával, že či sa otváram krásnemu vzťahu, alebo sa otváram zdraviu, alebo sa otváram peniazom, alebo sa otváram vzdelaniu, alebo niečomu, dosahovaniu nejakých cieľov, tak takým istým spôsobom sa otváram tým zázrakom. A teraz si predstavte, že vy si môžete definovať, čo svojím spôsobom zázrak vo vašom živote by mohol byť. Tu však platí jedno pravidlo. Existujú ako keby dve formy, ako si priťahovať zázraky do svojho života.
Zázrak si môžem do svojho života priťahovať na tej vedomej úrovni, kedy tá moja vedomá myseľ si vytvorí projekciu niečoho, čo by som vo svojom živote chcel mať, alebo, a to je ešte magickejšia forma, že vlastne sa len otvoríte niečomu, kedy dávate signál vesmíru, Bohu, energii, nazvite si to ako chcete, že vlastne vo vašom živote sa môže udiať to najlepšie možné pre vás. To znamená, že nedávam priamy zámer na to, čo daný zázrak je a neohraničujem si ho, pretože naša myseľ je bohužiaľ ohraničená v tejto forme, ako je. A neohraničujem si ten zázrak, ale dávam signál vesmíru, že nech mi prinesie to najlepšie, čo pre mňa má v daný moment. Tým pádom sa otváram niečomu, čo vlastne nemôžem na to v daný moment ani pomyslieť, pretože to tou hlavou nedokážem vymyslieť, keďže som to vlastne ani nezažil, nevidel a možno nepoznám ani nikoho, kto by to zažil, kto by to videl. Tým pádom sa dostávam do maximálnej dôvery v proces, do maximálnej dôvery v život. To znamená, keď ja si zadefinujem len úroveň toho, že nech mi vesmír prinesie do môjho života to najlepšie, čo mi môže priniesť, tak tým pádom sa mi môže udiať viac, než keď si niečo len definujem svojou hlavou, že ten zázrak by mal vyzerať takto. Rozumiete tomu? Dáva vám to zmysel? Napíšte mi dole do komentára, či vám to dáva zmysel. Hej? Pretože je to troška iné príjmať do svojho života zázraky a vedome manifestovať. Pretože ja keď vedome manifestujem, tak vlastne manifestujem nejakú presnú, konkrétnu vec, ktorá presne viem, ako má vyzerať, presne viem, ako sa mám pri nej cítiť, presne viem, akým spôsobom v princípe má pôsobiť v mojom živote. Avšak, keď otvorím to svoje energetické pole niečomu väčšiemu, než je len tá nejaká konkrétna vec, tým pádom sa mi toho môže udiať viac. Môže to prísť vo forme, ktorú by som dnes ani nevymyslel a možno ešte nikde inde ani doteraz v takej hmote nebola prejavená. A tým pádom sa môže diať pre mňa ešte to lepšie dobro, ako by som si to definoval sám. Hej? Poviem to na takom určitom príklade. Predstavte si, že niekto si povie, že keď bude mať na účte, ja neviem, 100 000 eur, tak proste to je pre mňa zázrak, tak si to definujem a chcem to proste prijať do svojho života. Lebo si myslím, že to bude niečo, čo ma z tej energie dostane, možno v ktorej som dnes a vtedy si myslím, že budem šťastný. Ale to, prečo možno chcem tie peniaze na tom svojom účte, tak môže byť úplne iný dôvod. Možno, že si chcem splniť nejaký sen, možno niečo, čo neviem úplne presne ani možno pomenovať, ale jednoducho je tam oveľa hĺbšia myšlienka, oveľa hĺbší nejaký vzruch na tej našej úrovni toho podvedomia. Niečo, čo naozaj za tým je. A my len si myslíme to, čo si myslíme. Hej? A to, čo si nemyslíme, je oveľa väčšie. Hej? To je to, čo vlastne nepoznáme. To je to, čo nevieme, že vlastne môže existovať. Tým pádom, ja keď sa otvorím všeobecným pomenovaním, že nech mi ten vesmír priniesie do toho života to najlepšie, čo môže prísť pre mňa, tak tým pádom to najlepšie, čo môže prísť pre mňa aj príde. A nepríde len nejaká tá konkrétna vec. Pretože môže sa stať, a určite sa to aj vám stalo v živote, že ste niečo tak strašne dlho čakali, veľmi ste si niečo prijali, jedného dňa to prišlo a ste si potom tak povedali, toto je ono, to takto sa mám vlastne cítiť, veď už je to tu, prečo nie som šťastný, prečo sa to ešte vo mne nejako neprejavuje, že si poviem, že wow, alebo ten moment toho tešenia je veľmi krátky a netrvá to dlhšie. Každý z vás to niekedy v živote určite zažil som to aj ja. A tým som chcel teda povedať znova len to, že keď ja otvorím to svoje energetickému pole, tomu vesmíru, tomu Bohovi, tej energii, tak tým pádom môže prísť do môjho života typ energie, ktorú by som tam za iných okolností neočakával. Hej? Ja som bol so svojou priateľkou cez Silvestra týždeň v Paríži a my sme vlastne do toho Paríža išli v energii, že ideme tam len tak. Čo to znamená len tak?
Nedávali sme si zámer, čo v tom Paríži chceme vidieť, kam chceme ísť, čo tam budeme robiť, ale proste išli sme tam v energii len tak, čiže sme dôverovali v to, že ten Paríž nám odovzdá to najlepšie, čo nám odovzdať mal. A čo sa, priatelia, dialo? Dialo sa len to, že nám sa dial zázrak za zázrakom a my by sme vlastne nerobili celý deň nič iné, len by sme si spisovali to, čo sa reálne dialo. Nám sa dial vlastne každú chvíľu nejaký zázrak. Stále prichádzalo vlastne to najlepšie. Išli sme na nejaké miesto, ktoré bolo zatvorené a tým pádom, že sme sa tam nedostali a sme si povedali, skvelé, deje sa to pre nás, tým pádom je pre nás pripravené ešte niečo lepšie. Tak presne sme sa presunuli na nejaké iné miesto, kde sa nám udial ten zázrak. Nechcem konkretizovať úplne, lebo sú to také osobnejšie veci, ale tým pádom len chcem povedať to, že keď sa vy odovzdáte do toho života s tou dôverou, s tou energiou toho, že vám môže naozaj ten vesmír priniesť to najlepšie pre vás, hej? Tým pádom sa tie energie môžu pospájať a začať k vám prúdiť. Ale ak vlastne vy neustále zapájate do toho hlavu, zapájate do toho tú myseľ a zapájate do toho procesu tú energiu, ako by sa to malo stať, ako by to malo prísť k vám, tak tým pádom maximálne ovplyvňujete celý ten proces. Hej. Tým pádom bránite, predstavte si, že dáte si namalovať obraz. Hej. Niekto vám maluje proste nádherný obraz, proste je to špičkový maliar, dali ste si namalovať ten obraz, poviete mu nejaký možno námet, ktorý by ste si prijali mať na tom obraze a vy prídete k nemu a začnete mu hovoriť, no ale najskôr by si mal malovať oči a potom by si mal malovať ruky. Alebo vieš čo, nemaluj najprv ruky, začni malovať nohy. Alebo vieš čo, podľa mňa najprv vyfarbi to pozadie a potom začni kresliť tú postavu. Čo by sa dialo, hej? Tá energia toho človeka daného by v podstate nerezonovala s tým, lebo by vlastne necítila nejakú slobodnú voľbu, hej? Čiže za toho maliara si dosadte v kľude ten vesmír, toho Boha alebo tú energiu, ktorá vám to má v podstate akoby signalizovať a tým pádom ten maliar sa začne cítiť zle. A jeho tá energia prirodzene začne od vás odpudzovať, lebo si povie, ja keď to nemám priniesť takým spôsobom, akým ja naozaj cítim, že je správny, tak to robiť nebudem a on od toho cúvne. Priatelia, takto presne reaguje ten vesmír. Hej? To znamená, že tým, keď vy zasahujete do toho procesu, tak tým pádom sa nemôže pre vás namalovať ten dokonalý obraz. A ten dokonalý obraz môže prísť naozaj len vtedy, keď ste v úplnej dôvere, že ten maliar vám namaluje ten najlepší možný obraz pre vás. Pre nikoho iného, pre vás. Hej. Dáva vám to zmysel na tomto príklade? Tým pádom som vlastne chcel len povedať, že niekedy, keď sa vám udeje niečo vo svojom živote, čo si poviete, že bože, tam som chcel ísť, tam by sa udialo niečo skvelé, krásne, tak a neudeje sa to z nejakého dôvodu, lebo proste je tam zatvorené alebo čokoľvek, tak tým pádom vy môžete v tom danom momente upadnúť do dvoch rovín. Tá prvá rovina je rovina tá, kedy vám vaša myseľ upadne do deštruktívnej roviny a tým pádom vlastne začnete rozmýšľať o tom, ako by to vlastne všetko nemalo byť. Alebo sa presuniete do tej tvorivej roviny a stačí, že si poviete vetu, OK, to znamená, že keď to nevyšlo z nejakého dôvodu tu, tak je pre mňa pripravené niečo lepšie. To znamená, vtedy odpájam myseľ a zapájam to srdce a zapájam tú energiu tej dôvery do toho, že sa vlastne znova udeje pre mňa len to najlepšie. A presne takto vlastne fungujú tie zázraky. Nezasahovaním dôveru v proces. To, či môžete, dávam taký osobný tip, ktorý vlastne praktizujem ja počas mojej rannej vďačnosti, pretože vieme, že vďačnosť je veľmi silný nástroj a niekedy urobím čisto liveku len o vďačnosti, kedy naozaj tú vďačnosť rozoberiem veľmi do hĺbky. Tak do hĺbky ju v podstate nerozoberám úplne asi ani na verejných eventoch, ani väčšinou len teda s klientmi, s ktorými som buď na coachingoch alebo na mentoringoch. A určite spravím samostatnú tému o tej vďačnosti, ale chcem vám dať dneska jeden dôležitý tip. Každé ráno v mojej vďačnosti sa objavuje jedna veľmi dôležitá veta, ktorá vlastne otvára moje energetické pole. A tá veta znie, som vďačný za to,
že sa každú sekundu v mojom živote dejú zázraky. Jedna jediná veta, ktorá spôsobí to, že v daný deň sa v mojom živote naozaj udeje minimálne jeden zázrak. Minimálne jeden. To znamená znova tou vďačnosťou, keďže vďačnosť rozvibrováva v podstate naše bunky a vlastne presúva tú našu mysel do tvorivej roviny, nie do tej deštruktívnej, ale do tej tvorivej roviny, tak tým pádom ten signál toho, som vďačný za to, že sa každú sekundu v mojom živote dejú zázraky, spôsobí to, že sa naozaj každú sekundu v mojom živote dejú zázraky. Každú jedinú sekundu. Prosím vás, pripravte si tie otázky na záver. Na záver budem zodpovedať všetky otázky, aby sme si nerozbíjali ten flow. Ďakujem. To znamená, že toto je tip, ktorý vám dávam z mojej osobnej skúsenosti, niečo, čo fakt funguje mne a viem, že to funguje aj ľuďom, ktorým som to povedal. To znamená, som vďačný za to, že sa každú sekundu v mojom živote dejú zázraky. Veď to len počúvajte. Veď keď si len na to pomyslíte, tak musíte mať husinu proste z tej predstavy, že by sa každú sekundu vo vašom živote udiali zázraky. To znamená, že spôsobuje tú energiu otvárania, spôsobuje tú energiu takého vzrušenia, spôsobuje tú energiu emócie. A to je to, čo je veľmi podstatné, pretože už som vám minule povedal, že emócia umiestnená do myšlienky manifestuje. To znamená, že emócia, čiže to, že sa cítim skvelo, lebo si predstavím, že každú sekundu sa v mojom živote dejú zázraky, tak tým pádom sa cítim úžasne, tým pádom umiestňujem do tej myšlienky tú emóciu a tým pádom sa to manifestuje. Tým pádom sa každý deň v mojom živote dejú zázraky. Dáva vám to zmysel, priatelia? Toto je fakt vec, ktorá... Zoberte si jednu dôležitú informáciu. Všetci vieme, že vďačnosť nás otvára. Všetci vieme, že vďačnosť nám prináša do života viac toho, za čo sme vďační. Všetci vieme, že môžeme byť vo vďačnosti vďační aj za veci, ktoré máme, alebo ich máme strašne málo. A napriek tomu vám garantujem, že z týchto x ľudí, ktorí sú tu dnes večer, si každý deň tú vďačnosť píše takýto malý zlomok ľudí. To znamená, že prečo? Prečo? Lebo nemám čas, lebo nestíham, lebo bla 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 bla, lebo. Ale to, čo chcem naozaj, aby ste si uvedomili, že čo ak z vašej vďačnosti sa vytvára vaša realita. A vy ste dnes možno niektorí z vás sklamaní z toho, že sa dnes neudialo niečo, čo ste chceli, alebo proste sa vám niečo nepodarilo a neurobili ste si tú vďačnosť. To znamená, že pokiaľ vy nevyskúšate naozaj ten nástroj dlhodobo na sebe, tak tým pádom nemôžete vyhodnotiť objektívne to, že to nefunguje. Hej? Poznám takých ľudí, ktorí proste začnú meditovať, vyskúšajú to 3-krát, povedia si, mne meditácia nejde, tak sa proste na to vykašľú a povedia, že meditácia nefunguje. That's all. A takto to presne končí s čímkoľvek, pričom sme netrpezliví. My potrebujeme niektorým veciam dať čas. Hej? Predstavte si, že keď ste boli mali a začali ste sa učiť chodiť, tak pri prvom páde ste si nepovedali, že ty kokso, vykašľam sa na to, aby som sa naučil chodiť, ale proste ste to skúšali znova, lebo proste to bolo niečo, čo vás prirodzene ťahalo k tomu, aby ste naozaj jedného dňa chodili. A to je presne ten náš život, to je tá dôvera v ten život, to je dôvera v ten proces, že vlastne aj v hĺbke nás je tá vďačnosť veľmi bežná. Hej? To znamená, že vlastne tá vďačnosť nám otvára pole možností. A keď sa bavíme teda o tých zázrakov, tá konkrétna vďačnosť, že som vďačný za to, že sa každú sekundu v mojom živote deje zázrak, zoberte si, že ako to ja už mám extrémne sprocesované v tej hlave, lebo vlastne to je niečo, čo si píšem už niekoľko rokov každý jeden deň. Hej, samozrejme, ja niekedy si nepíšem vďačnosť, niekedy napríklad do Paríža som si nezobral svoj denník vďačnosti, takže vlastne tam sme každý deň tú vďačnosť iba vyslovovali, ale tým som chcel povedať len to, že vlastne vy si zvedomievate vlastne to a stáva sa to vašim presvedčením, že každú sekundu v vašom živote sa dejú zázraky. To znamená, že pokiaľ to nerobíte dlhodobo a nedávate tomu ten priestor a čas, tým pádom nemôžete tvrdiť, že to nefunguje. Pretože keď to funguje ďalším miliónom ľuďom po celej planéte, tak to bude fungovať aj vám. Hej? Len musíte zotrvať v tom. To je dôvera v ten proces.
To znamená, že toto je ten bod dôležitý, ktorý hovorí o vďačnosti za zázraky. Hej? A teraz, to, čo je dôležité, je veľmi dôležitý bod a to je vďačnosť je to, že som vďačný v daný moment za to, že sa v mojom živote dejú zázraky. Ale neočakávam ich vedome. To znamená, nevídem vonka na ulicu a nehľadám proste, že kde je nejaký zázrak. Neočakávam, že sadnem do auta a príde mi nejaký zázrak. To znamená, že vlastne vy necháte ten vesmír, toho Boha, tú energiu pre vás pracovať. To je to, že nezasahujete tomu maliarovi do toho diela. Nekúkáte každú chvíľu, ešte to tu není, ešte to neprišlo, ešte sa to neudialo. To znamená, nechávate to úplne plynúť a dávate tomu zázraku úplnú slobodu, úplnú voľnosť. Preto ako náhle vy dáte kontrolu nad tento celý proces, tak tým pádom kontrolujete proces a kontrolujete zázrak, ako sa vám má stať. To znamená let it flow, nechajte to v tom flow. To je presne tá dôvera, nech to príde tou najlepšou možnou cestou k vám a nech to príde v tej najkrajšej možnej forme pre vás. To je dôvera v život, to je dôvera v proces. A to isté môžeme aplikovať na vzťahy, na peniaze, na zdravie, proste na čo len si chcete predstaviť. Hej? Toto je veľmi dôležité. To, čo je veľmi dôležité, keď sa vám stane nejaký malý zázrak, povedzte o ňom čo najviac ľuďom vo svojom živote. Niektorí ľudia sa boja hovoriť o tom, že Bože, bojím sa pochváliť, lebo čo ako tí ľudia budú na to reagovať. Na to sa úplne vyserte. Fakt sa na to vykašlite proste, pretože toto je extrémne dôležitá vec. Čo sa deje pri procese, keď sa rozprávate o zázraku? Keďže naše slová, náš hlas, energia toho hlasu, čiže ten zvuk, ktorý vydávame, má vibráciu a hovorím o zázrakoch, presne ako teraz hovorím o zázrakoch, tak vlastne rozvibrovávam len energiu ďalšiu, aby vlastne mohli prísť ďalšie zázraky. A teraz si predstavte, že vlastne vy niekomu poviete, že sa vám stal zázrak. Ten daný človek možno zažil tiež nejaký zázrak, ale keďže je v extrémne hlboko deštruktívnej rovine, tak si možno ani neuvedomuje, že to bol pre neho zázrak a vy mu to zvedomíte. A on si povie, Bože, veď aj mne sa toto stalo, vlastne veď to je zázrak a zrazu si to uvedomí. A už máte dve podporné energie, ktoré nejdú oproti sebe, ale idú spolu a spájajú sa. A toto je energia, kedy platí zásadné a zlaté pravidlo, ktoré hovorí o tom, že 1 + 1 nerovná sa 2, ale je to 3 a viac. To znamená, že energeticky priťahujete toho ešte viac do života. Čiže delte sa o tie zázraky, aj keď sú malé, aj keď sú to drobnosti. Rozprávajte tým ľuďom okolo vás o tých zázrakoch. Je to to najkrajšie, čo môžete robiť preto, aby ste znova tou vedomou úrovňou podporili to, že tie zázraky k vám prichádzajú. Hej? Toto je veľmi dôležitá vec. A ešte jedna podstatná informácia. Dnes večer každý z vás bude zaspávať. Hej? Pravdepodobne. A predtým, než pôjdete spať, skúste troška len vedome si kontrolovať naozaj dnes tie myšlienky, ktoré sú jedny z tých posledných myšlienok tohto dnešného dňa. To znamená, čo sú konkrétne myšlienky, nad ktorými večer rozmýšľate a skúste si naozaj len uvedomiť tú energiu toho momentu, že OK, tak toto je myšlienka, s ktorou nechcem zaspávať. To znamená, chcem zaspávať radšej s nejakou víziou, s niečím, na čo sa teším, niečo, čo ma možno krásne čaká zajtra. Čiže vedome len obrátim pozornosť tých myšlienok pred tým spaním, pretože večer s myšlienkami, s ktorými zaspávate, oni v noci pracujú. To vaše podvedomie, ten váš mozog pracuje, aj keď vy spíte. Hej, vy ste v úplne inej rovine, ste v úplne inej hladine spánku, ako v tej vedomej hladine, ale podvedomie stále pracuje. To znamená, že vy tým, že rozmýšľate nad určitými vecami večer, tak spúšťate podvedomý proces a to má veľakrát za stav to, že sa v noci zobudíte, proste nemôžete spať, ste v zvláštnej divnej energii, nedá sa vám zaspať, ešte aj v noci sa zobudíte a rozmýšľate presne nad tou vecou, potom zaspíte, ste unavení, ráno sa zobudíte, znova ste unavení a znova rozmýšľate nad tou istou vecou, čo ste rozmýšľali včera. A tým pádom vlastne sa dostávate takto plynule do tej deštruktívnej roviny. Čiže naozaj taká dôležitá rada, ktorá je pri tvorbe tých zázrakov, je tá, že večer predtým, než dnes pôjdete spať,
tak si len zvedomte myšlienky, ktoré máte. Pokiaľ sú negatívne alebo neprosperujúce k tomu, k čomu v živote chcete ísť, tak len obráťte ten zrak, tú pozornosť k tomu, k čomu reálne chcete ísť. A tým pádom iba spustíte tvorivý proces a vtedy choďte spať. Vtedy zavrite oči a môžete v kľude vedome dýchať a tým pádom to vaše podvedomie sa bude pretransformovávať v noci na to, čo chcete, aby reálne krásne v tom vašom živote prišlo. Hej? Tým pádom sa ráno zobudíte v inej energii, možno príde nejaká negatívna myšlienka, ale tá hlavná energia z toho podvedomia je tá tvorivá, nie tá deštruktívna. A toto je veľmi dôležité. Hej? Tá posledná myšlienka toho dňa je dôležitá z toho hľadiska, lebo nám formuje našu budúcu realitu. Uvedomte si naozaj to. Hej? Sú dni, ktoré sú na hovno. Každý z nás také dni má. Aj napriek tomu je môjim vedomým večerným rozhodnutím pred spaním to, s akým pocitom, s akou emóciou, s akými myšlienkami budem zaspávať. Priatelia, toto je extrémne dôležitá vec. Extrémne dôležitá vec. Ak máte doma partnera, v kľude si lahnite s tým partnerom do postela, spýtajte sa tesne pred spaním, tak povedz mi, partner môj alebo partnerka moja, za čo si dnes vďačná. Hej? To znamená, spoločne sa podporíte, a znova tu platí to, že 1 + 1 rovná sa 3 a viac, spoločne podporíte vlastne tú tvorivú energiu v tom, že vlastne sa začnete baviť to, čo bolo úžasné v tom danom dni a tým pádom znova vlastne len privolávate a priťahujete tú energiu tých zázrakov, že sa vlastne toho bude v tom vašom živote diať oveľa viac. Hej? Takže skúste si to v kľude dneska vyskúšať. Buď budete zaspávať sami, alebo budete zaspávať s niekým. Skúste si naozaj túto energiu dneska vyskúšať spoločne a uvidíte, ako sa budete cítiť. Hej? Pretože ráno si určite na to spomeniete, že aké to bolo skvelé, že sme sa vlastne rozprávali o tom, že za čo sme boli vďační v ten deň a môžete si z toho urobiť naozaj rituál a je to fakt krásne, pretože vás to posúva ešte spolu dopredu a tá energia sa len a len viac zosilňuje. Hej, čiže ja by som tak vlastne len zhrnul to, čo som v podstate v tejto live, keď dneska to najdôležitejšie chcel povedať, je to, že dôverujte to, že ten život sa deje pre vás. Hej? Neočakávajte tie zázraky. Buďte vďační za tie zázraky, ktoré sa vám dejú. Vedome smerujte pozornosť k tomu, že zázraky existujú a zaspávajte s myšlienkami na to, čo sa v ten daný deň udialo úžasné, čiže prejavíte tú vďačnosť voči tomu. Priatelia, toto je energia, ktorá rozvibruje vaše energetické pole do takej úrovne, ktorá vlastne začne priťahovať všetky tie úžasné veci vo vašom živote. Naozaj proste toto je kľúč k šťastiu. Doslova to môžem tak povedať, toto je kľúč k šťastiu, kedy vlastne ten váš život môže byť do hĺbky naplnený. Extrémne do hĺbky naplnený. A není to o ničom inom, len pustiť, priatelia, kontrolu. Pustite kontrolu nad tým, aby proste tie veci sa diali len nejakým spôsobom, ktorý si vymyslíte, že by sa takým mohlo diať. Pustite tú kontrolu nad tým a zároveň prenechajte tú dôveru, že sa pre vás každý deň udeje to najlepšie, čo sa pre vás udiať má. Toto je naozaj odkaz, ktorým proste chcem, aby ste dneska všetci išli spať. Naozaj. Toto je energia, ktorá chcem, aby vo vás vibrovala, aby ste si na mňa spomenuli predtým, než pôjdete spať. Čo to ten Michal rozprával počas tej liveky? Aha, mám si iba zvedomiť tie veci, ktoré boli úžasné v tomto dni. Hej? Tým, že sa tu teraz rozprávame o tých zázrakoch, o to, že to je možné, že sa s vami delím o túto energiu, tak vlastne tá energia aj tejto liveky do tej energie tých zázrakov narastá. Ja v podstate, keď robím veľakrát rôzne semináre, tak tí ľudia prejdú si, dajme tomu, nejakým procesom a na druhý deň si povedia, alebo dajú mi vedieť, že wow, pozri sa, čo sa mi dneska udialo. A to je len preto, lebo sa navibrovali na tú energiu toho zázraku, že sa vlastne pre nich niečo naozaj úžasné môže udiať. A tak sa to aj udeje. To je úplne jednoducho z toho vesmíru. Hej? Keď som otvorený tomu, že sa môže udiať niečo krásne v mojom živote, tak to krásne v mojom živote sa udeje. A takto, priatelia, funguje presne aj naopak. To všetci dobre poznáme. V sobotu 21.1., to znamená na
v deň, kedy začína čínsky nový rok, robím meditačný seminár. Ten meditačný seminár je 6-hodinový proces. Začína to večer od 6:00 a končí to o polnoci. A toto je niečo, čo z mojej vlastnej skúsenosti za tých x rokov, ktoré robím vlastne tieto meditačné semináre, tak prinieslo ľuďom extrémne množstvo zázrakov. A udialo sa to len z jedného jediného dôvodu. Na tom meditačnom seminári sa naakumuluje energia. My ideme na meditačný seminár vlastne s tým, že ideme sa naučiť meditovať. Hej? Na tom meditačnom seminári sa deje vlastne to, že ja sa napájam na to svoje vlastné ja, na tú svoju dušu, na tú svoju vlastnú energiu. Na tom meditačnom seminári rozširujeme svoje energetické pole. Na tom meditačnom seminári definujeme správnym spôsobom váš nejaký zámer a na tom meditačnom seminári sa deje energetická manifestácia. Keďže vlastne všetci tí ľudia vlastne prichádzajú na ten meditačný seminár v energii, že sa udeje niečo úžasné, tak tým pádom je tam tá energia úžasná. Hej, keď to takto jednoducho nazvem. Tým pádom sa rozvibrováva vlastne energetického pole každého jedného človeka. Pretože ja dokážem rozvibrovať energetické pole x ľudí, hej, dajme tomu v mojom živote. Keď sa ku mne pridajú ďalší ľudia, tak sa to násobí. Ono to nejde, že +1, ono sa to energeticky násobí. Čiže keďže všetci sme v tom procese meditačného seminára s dôverou a navibrovaní na veľmi vysokú energiu, pretože tá záverečná manifestačná meditácia, ktorú robím, je veľmi, veľmi silná, tak v podstate vtedy mu otvárame totálne svoje energetické pole a úplne ho prepájame s tými vyššími dimenziami na to, aby naozaj tie veci do toho nášho života mohli vstúpiť. Hej? To sú veci proste, ktoré na druhý deň alebo do pár dní mi strašne veľa ľudí vždy po tých meditačných seminároch píše proste brutálne správy, že wow, Siki, proste mne sa udiali takéto a takéto veci v živote, ja neviem, ozval sa mi ten človek, s ktorým som proste sa nerozprával dlhé roky a zrazu to bolo úžasné a tak ďalej a tak ďalej. Hej? Tých zázrakov môžeme mať v totálne rôznych rovinách. Ja mám porobené print screeny tých správ, čo mi posielajú tí ľudia. Môžem vám ich po tejto liveke zverejniť do storiek. To sú naozaj tak krásne veci, ktoré hlavou, priatelia, hlavou v živote nevymyslíte. A to, čo si prajem, keďže vlastne teraz začína 21. januára ten čínsky nový rok a vzniká vlastne hodne zaujímavá energia, kedy sa vaša stará energia preklápa do novej energie, tak je to vlastne podporené v podstate ešte aj tým vesmírom. To znamená, že vlastne tá energia sa zrazu uvoľňuje, čiže energia funguje tak, že niekde povoluje a niekde vlastne pridáva. A presne je to, že teraz bude povolovať v nejakých starých veciach a bude pridávať v tých nových. Čiže to je najideálnejší čas, najlepší energetický bod asi momentálne v tomto roku, keď ešte nerátam jeden, ktorý bude zhruba na prelome októbra-novembra, tak je toto úžasný bod, kedy môžete urobiť brutálny shift, brutálny posun vášho vedomia, môžete urobiť obrovský kvantový skok. Hej? Je ten čas, kedy vlastne, lebo niektorí ľudia mi písali, že to je dosť akože neskoro a tak ďalej večer, ale ten čas je extrémne dôležitý, pretože vlastne náš mozog sa dostáva do viac útlmovej fázy, kedy sa vlastne môže viac prejavovať naša energia. Čiže tí, ktorí nemáte skúsenosti s nejakými meditáciami alebo s energetickými procesmi, tak je to pre vás, je to kvôli vám. Ja ten meditačný seminár môžem robiť aj po obede, ale energeticky to robím kvôli tomu, aby vlastne pre vás tie veci sa diali ľahšie. Hej? A tým pádom, áno, ideme do takej energie toho unavenia. A čo sa deje, keď ideme do energie unavenia počas meditačného semináru? Unavuje sa nám hlava, zýva sa nám, máme nejaké fyzické prejavy. Ale tým pádom vlastne aj tú hlavu odstavujeme, čiže ideme do väčšej dôvery a vlastne viac sa nechávame unášať. Hej? To je presne to, keď poznáte ten pocit, že ste unavení a už máte úplne vypnutú hlavu a už viac menej len tak ste. Tak presne kvôli tomuto dôvodu sa vlastne ten meditačný seminár deje takto podvečer, aby ste v tom viac boli. Pretože keď viac sme, tak sa môže diať viac pre nás. Hej? Dáva vám to zmysel. A tento meditačný seminár nie je obmedzený počtom ako keby nejakých ľudí, ktorí tam môžu byť. Za mňa je úplne najkrajšie, nech tam je čo najviac ľudí, pretože tá energia toho meditačného semináru je väčšia tým, keď tam je čím ďalej, tým viacej ľudí. Hej? Čiže čím viac ľudí tam bude, tým lepšia energia tam bude. Tým viac sa a rýchlejšie sa zmanifestuje a príde ten zázrak vlastne, alebo tá manifestácia do vášho života. Čiže, a to vlastne funguje na
na princípe, vysvetlím vám, ako funguje princíp atomovej bomby. Atomová bomba na to, aby vlastne vybuchla, tak stačí, že sa rozštiepi 2% toho jadra a vlastne dochádza k tej explózii, tej atomovej bomby. A presne týmto spôsobom funguje vlastne aj iný typ energie v našich životoch. V určitej skupine, to znamená, že keď bude mať skupinu 10 ľudí, to není dobré, keď bude mať skupinu 100 ľudí a bude mať dva veľmi silné energetické články, tak oni v čase dokážu ovplyvniť celú tú skupinu. Hej? Tým chcem povedať vlastne to, že vlastne tá energia, keď sa prepája, tak presne tam funguje ten exponenciálny rast toho všetkého a tým pádom sa to pre vás môže udiať oveľa ľahšie. Preto vlastne mojím prianím je, aby vlastne každý jeden z vás zažil minimálne raz za život tento meditačný seminár, pretože to je energia, ktorá je pre väčšinu ľudí nová. Mám známych a ľudí, klientov, ktorí tie meditačné semináry absolvovali niekoľkokrát a za každým ten seminár je iný, pretože za každým do toho semináru meditačného vstupujeme do určitého typu energie, v ktorom sa nachádzame. Hej? To znamená, že tá energia prechádza oveľa efektívnejšie, keď vlastne aj je tá energia opakovaná. Hej? Čiže, priatelia, týmto vás úplne chcem srdečne pozvať na tento meditačný seminár. Cena toho meditačného semináru je 97 €. Vždy tí ľudia, ktorí vlastne pozerajú moju liveku, tak sú z nejakého dôvodu odmenení. A ja si proste vážim vždy ten čas, ktorý tí ľudia vlastne, ktorí strávia na tomto meditačnom seminári, na týchto livekách so mnou ten čas, tak proste chcem, aby tí ľudia mali určitú výhodu. A to je vlastne ten zázrak, to je taká tá nepísaná výhoda, ktorá vlastne prichádza k nám. To znamená, že k tomu môjmu meditačnému semináru, tí, ktorí sa nahlásite z tejto liveky, každý z vás dostane ten online program Tvorca svojho života. Je to 22-dňový online program, kde vlastne učím rôzne princípy, podľa ktorých fungujete. A tento seminár pre tých, ktorí mi napíšete po tejto liveke, nebude stať 97 €, ale bude stať len 59. To znamená, jediné, čo od vás chcem po tejto liveke, tí, ktorí naozaj chcete zažiť ten magic seminár vlastne v sobotu a chcete naozaj vyskúšať to, akým ľahkým spôsobom sa môžu diať tie zázraky vo vašom živote, tak mi len po tejto liveke napíšte prosím vás súkromnú správu na Instagrame, chceme meditačný seminár. To je jediná vec, ktorú po vás chcem. Chcem meditačný seminár. Všetkým tým, ktorí mi toto napíšete, odpíšem proste krátku správu, kde budete mať informácie k tomu, akým spôsobom sa môžete dostať na tento meditačný seminár za túto cenu a budete mať automaticky k tomu vlastne aj ten online program Tvorca svojho života na 22 dní, čo je skvelé, pretože vám to pomôže udržať ten ďalší fokus na to, aby sa vám tie zázraky diali čím ďalej, tým viac. Hej? Takže, priatelia, dneska túto liveku nebudem naťahovať, pretože bolo povedané to, čo povedané malo byť. O tých zázrakoch nie je dôvod točiť viac, lebo ten princíp je naozaj veľmi jednoduchý a ja mám teraz veľmi dôležitý moment a idem sa rozlúčiť so svojím smajlikom, takže mňa čaká ešte troška taký iný zázrak a vlastne chcem mu aj poďakovať vlastne za to, čo som s ním za ten svoj život prežil a chcem byť vlastne len vďačný a pozerať sa na to, nie že tu už nie je, ale na to, čo všetko mi tu zanechal. A priatelia, takýmto spôsobom a možno touto poslednou vetou vás chcem inšpirovať k tomu, aby ste sa naozaj obzerali na tú stranu toho života, kde sa tie vaše zázraky v tom vašom živote môžu diať a kde stále môžeme byť vďační za to, čo sa nám v našom živote deje. Takže priatelia, túto liveku budem naozaj aj ukladať. Minule som ju naozaj uložila z nejakého dôvodu, zmizla. Takže priatelia, som veľmi vďačný. Som v prvom rade vďačný sebe, že som zvládol dneska odrozprávať túto liveku aj napriek tomu, akú emóciu vlastne v sebe pociťujem. Som vďačný za to, že vás tu toľko bolo, že ste so mnou strávili týchto úžasných 50 minút. Som vlastne vďačný za to, že som muž, ktorý je v mužskej sile a dovolil som si takto prejaviť emóciu, plaču. Som za to veľmi vďačný a nech to možno inšpiruje ďalších ľudí alebo ďalších mužov, ktorí potlačajú svoje emócie, pretože je v poriadku
byť niekedy slabý. Je to úplne v poriadku a týmto možno chcem aj dodať odvahu naozaj všetkým ľuďom, ktorí možno prežívajú niečo ťažšie vo svojom živote, že podielte sa s tými ľuďmi o to, čo prežívate. Nedržte to v sebe, nepotlačajte emócie. Naozaj buďte autentickí. A ja som vďačný, že dneska som pri vás teda autenticky mohol byť. Takže priatelia, ja vám ešte raz zo srdca ďakujem. Ďakujem za všetky správy, ktoré ste písali tam hore, keď som vám rozprával o Smilinovi. Som veľmi vďačný za to. Určite to on cíti, tá jeho dušička to cíti. Takže moc priatelia, vám ešte raz ďakujem. Prajem vám krásny večer a teším sa na všetkých magických ľudí, s ktorými spoločne zažijeme sobotný magický meditačný seminár, kde sa ponoríme do obrovskej hĺbky a bude to úžasné. Moc sa na to teším, takže priatelia, majte ešte krásny večer. Ďakujem. Ďakujem. Moc ďakujem krásne za túto vašu podpornú energiu dneska večer. Fakt ďakujem. Veľmi si to vážim. Krásny večer. Ahojte. Vidíme sa v sobotu na meditačnom seminári.